Keby som chcel byť trošku vulgárny, tak poviem, že Fica a jeho kamarilo nezaujíma nič iné, len chrániť svoj vlastný zadok. Toto je alfa a omega celej politiky. Ostatné nemusíme rozoberať. Je hanebné, že sa minister zahraničných vecí stretáva s Lavrovom, ale to musí dnes vedieť každé príčetné normálne politické dieťa.